Ahojte, ja by som vám dneska chcela ukázať túto masku a tento šampón, ktoré som si objednala zo stránky visio.com. A dôvod, prečo vám ich teda ukazujem, je hlavne to, čo myslím si, že to úplne vidno aj na tom videu. Ja som si teraz s nimi umyla vlasy. Sú neskutočné, fakt ako keby som teraz odišla od kaderničky. Úplne jemnučké, vyživené, naozaj akože som úplne milo prekvapená. Vlastne táto maska aj šampón sú s keratínom, kolagénom a s kyselinou hyaluronovou. Pomer cena kvalita je podľa mňa úplný extrém. Vidíte, aké sú to veľké balenia, sú vlastne skoro litrové a obidve stoja 7,99, čo je fakt, že za toľko produktu je to neskutočná cena. Na visio.com si viete vlastne vybrať aj z viacerých teda šampónov, aj masiek s rôznymi teda účinkami na vlasy. Mne najviac vyhovujú tieto dva a som s nimi naozaj neskutočne spokojná a fakt, že som veľmi milo prekvapená, takže myslím si, že sa určite oplatí.